solide, Dieu, Père. Qu'ils nous lâchent sur la imaginance, Père. Qu'ils nous diablent, Père. Soyez lâche. Il y a des gens qui nous aiment, Père. Père, cobra per l'asco il tuo io se sei pane se sei a toto je taký zvitok života, ne? A
Rekao im, rekao mi, čovječe, jedz všetko, čo vidíš, jedz tento zbytok a choď. Hovor domu Izraelu, na to som otvoril ústa a on mi dal jesť ten zbytok, odlezdila strchal. A rekao, rekao, čovječe, nakrm si telo a napoď si vnútro a ty zbytkom, ktorý ti dávam, keď som ho zjedol, bol v mojich ústach sladký ako med. Haleluja, tak Pane, haleluja, Pane. Pane Ježišu, Pane, teraz keď sem to duchu vedlo až telo mám, sa mi nám zoralo, sa mi nám mocná nema ročiny pernaja, aby na bez vody nám sem to duchu. Hoď veď, že nás sem to sako žijesky a tu pevedlo cesty romávaja. Haleluja, Pane, my nevieme byť, Pane, my nevieme nič robiť pre Teba, Pane, ten na váha zjednotíme tu, Haraja. Haleluja, preto sa modlím, Deva, modlím sa našu cikem, Pane, o jaké sa to sara, Deva, trúba za nebeský, o nebeský, dobre, nechajte to, dobre, ja to
Domnului, că plumas via cala, că este openia, ne-am spus că peniul la pământ este stacite, openia, opure de la tegeam, că e openia de la lângă la a opure de la prava tegeam, că e de la lângă la prava, pentru că prostii ce mază, a modite sa i potrebi, urcite, intru vare să sunt cam stepe, ele pe neghe, a modite sa, mate la tot pe minute, a che per pedelka e per
specialmente forsina a me, vedina me modriti, kama si stini da un raz dva, ok, prava le forsina a me, come sono modinja, kama si modina per vedina me modriti a me, și acala mi cadrona se pestige si modina, si por un signor maso, in cani sera morì nudo di, prava le forsina a me, cani sera o pena, pe smodina, așa fala penia, așa ceamore, așa mare, alaș, de palengere, s-a rogele, a bigovi, n-a vrat în aspect, a zarove, a izafi, peniale, la șune, alale, n-anima, la mecea pedi, l-ultim prosina, prelujina, zarove, cea sus. Mali ste na to dlhš času. Dobre, tak vy, ktorí ste už bolo modlíni, dobre, budeme sa modliť, hej, aj za tí, ktorí odišli, aby sa navrátili, budeme sa aj modliť, aby Boh dal milosť tým, ktorí ešte nespoznali Pána, dobre. Na kama sa dáte rozsiev, veľkome gimba, ale sa modlíni, až keď bez kama sa modlíme. Môžeš mi chcete, dobre. Aleluia.
Dobre, modlite sa za neho a modlite sa aj za tých, ktorí také preženajúce veci, že? Či to je rakovina, alebo nádora, prosme Pána, ale nech tu je tá Božia milosť. Kaj tam tam mialo oslobodenie, uzdravenie a tí, ktorí sú na cestí k Pánovi, tak nech Boh utrví tú bolesť a my prečineme pokoj, že je nádara, ale nech nás tak aj tu, kde naštovate, prečineme k tomu bezrosti, aby nechali srdce pribavené Pána. Dobre, a my si kadarika mama do Peňa, týka do prava svojí, kde ste mohli nás za uzdravenie, za to, čo sa modlíme, hej, aby Boh uvoľnil tých, ktorí sú, vďaka Pánovi, a tých, ktorí ešte nie sú, aby mám na to dobre a dobre, aby ten uvoľnil, dal začítať, ktorý stáva, aby opravilo Peňa naozaj, to je len opačame tie bárované. A cez Luka ste mali, aby sme povedali Pánovi, že to, čo začal, to je on to aj dokončí. Takže buďme aj to z nich, dobre? Amen. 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 Amen